Dovoľte mi privítať vás na oslave Dňa jazykov, ktorým už 18 rokov oslavujeme jazykovú rôznorodosť Európy. V skutočnosti 96% jazykov používajú len 4% svetového obyvateľstva. Európsky deň jazykov sa koná každoročne 26. septembra. Z tohto dôvodu sme si i my pre vás pripravili krátke aktivity spojené s prezentáciou slovenského jazyka a anglického jazyka. Príjmite teda naše pozvanie, zastavte sa pri každom stánku a užite si chvíľky strávené príjemnými aktivitami. Jednokročka, dvojkročka a odložka.